Je tu ďalší diel série Galaxy Codr. Začíname kodovať. Začíname prvou planetou menom Sandy. Inštruktážne video zastavíme Escape-om. Máme sa dostať na toto modré poličko. Takže najskôr pôjdeme dopredu. 1, 2, 3, 4. Choď dopredu. Číslo môžeme zmeniť o 4. Potom sa otočíme doľava, pôjdeme dopredu o 3, a keď budem tu, sa otočím doprava a dopredu o 2. Ak som sa nepomýlil, v nejakom smere malo by to byť v poriadku. Aby sme získali pohár, máme jedinú úlohu, dostať sa do cieľa. Spustíme to. Level prejdený, máme aj pohár. Pokračujeme ďalej. Level číslo 2. Opäť našou úlohou dostať sa do cieľa. Dopredu 3. Otočíme sa smerom doprava. Budeme tu. Musíme ísť o jedno poličko dopredu. Potom preskočiť tú jamu. Sme tu. 1, 2, 3, 3 dopredu. A jeden skok. Vyskúšame to. Všetko v poriadku, pohár je náš. Zmena, použí maximálne 6 blokov. Môžeme použiť aj viacej, ale v tom prípade nezískame pohár. Úlohu prejdeme, level prejdeme, ale nezískame pohár. Treba sa dostať sem. Tak pôjdeme dopredu o dve polička. To je prvý blok. Počet blokov sa nám píše tu. Vráta sa aj tento prvý blok poslačený, takže vlastne druhý blok. Dve dopredu, jeden skok. Sme tu, musíme sa otočiť smerom doprava. Skočíme. Sme tu a o dva bloky dopredu. Podmienku sme splnili, 6 blokov sme použili. Level prejdený, dosiahli sme aj pohár. Level číslo 4, 12 blokov môžeme použiť. Dopredu o jedno, otočíme sa doľava. 1, 2, 3, 3 dopredu. Sme tu. Otočíme sa doľava. Jeden krok dopredu. Preskočíme tú jamu. Otočíme sa opäť doľava. Dopredu dve polička. Tu, takže skok. Otočíme sa tento raz doprava. A 1, 2, 3, 4 polička dopredu. Dvanásť blokov. Získali sme nového hrdinu, Sugo. Maximálne 8 blokov môžeme použiť.
Už máme na výbor, na výber. Môžeme ísť takto pekne dookola, alebo môžeme si to skrátiť a preskočiť. Tak zvolíme tú kratšiu cestu, 8 blokov je pomerne málo. Takže dopredu jeden. Preskočiť. Sme tu. Otočíme sa smerom doľava. 1, 2, 3, 4, 4 dopredu. Sme tu. Otočíme sa smerom doprava. 1, 2. Ale to by už bolo priveľa. Už vidíme, že by nám nestačilo tých 8 krokov, takže toto vyhodíme do koša. Preskočenie, to by ešte mohlo byť dobre, aj otočenie by mohlo byť dobre, ale pôjdeme iba sem. Takže sme tu, 1, 2, poď dopredu o dve polička, sme tu, otočíme sa doprava. Sme otočení doprava, preskočíme to a dvakrát dopredu. 8 blokov. To by malo byť v poriadku. V nastaveniach profilu ti pribudli tieto možnosti. Nejaký nový úspech. Pravdepodobne za 5 levelov. Pozrieme si, čo je toto. Tu vidíme, ktoré levely sme prešli a keď ten pohár je plný, tak sme splnili aj podmienku úlohy. Ideme na 6. level. Profil by mal byť toto. Kartičku sme tu mali niekde mať, sme našli niečo. Ale momentálne ju tu nevidím. Ona sa to objaví až keď dám obnoviť stránku. Ideme späť na bloky. Dám to ešte raz prejsť. A ideme ďalej. Level číslo 6. Môžeme pobrieť iba 3 bloky. Keby sme dali, že skok, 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 ďalší skok, to by bol veľa blokov, využijeme opakovať. Ak by tento príkaz neexistoval v nejakom programovacom jazyku, tak programovanie by bolo v podstate nemožné, úmorné. Takže okazy budeme skákať prvý skok, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Takže opakuj 5 krát, preskoč. Použite 3 bloky. Level číslo 7, môžeme použiť maximálne 4 bloky, takže jasné, že treba použiť opäť opakuj. 1, 2, 3, opakuj 3 krát môžeme nechať a vždy pôjdeme 4 krát dopredu a potom sa otočíme smerom doľava. Opäť otáčka doľava. Na konci sa otočí, ale to by nám už nemalo vadiť. Dôležité je, že je na tom koncovom poličku. Level číslo 8, 6 blokov. Opäť použijeme opakuj, pretože tie strany sú v podstate rovnaké. Všade sú dve diery a rovnaké medzery, takže opakuj trikrát. Máme tu tri strany. Preskočíme, posunieme sa o dve polička. Opäť preskočíme. A otočíme sa smerom doľava. 6 blokov,
Malo by to byť. Nový hrdina, Smelok. Level číslo 9. Maximálne 8 blokov. Môžeme použiť to opakovanie dvakrát. Naskôr na tieto schody. Koľko tu je schodov? Ideme dopredu, otočíme sa dole. Otočíme sa. To môžeme dať takto. 1, 2, 4 krát, že by uvidíme. 4 krát. Vždy ideme dopredu. O jedno. Potom sa otočíme smerom doľava. Dopredu, otočím sa doľava. Idem dopredu. Možno, že to pôjde aj jednoduchšie, uvidíme. Lebo toto sa už tiež vlastne opakuje. Dopredu, otočím sa doľava. Dopredu o jedno. A znova sa otočím doľava. Dopredu, doľava, dopredu, doľava. Mohol by som dať, že opakujú 8 krát, lebo keď som nechal takto, už mi zostávajú iba 2 body. Možno, že by to aj vyšlo. Takto. Toto sa dá zjednodušiť, ale skúsime, že či to nepôjde takto. Nie dvakrát, 1, 2, 4 skoky sú tu. 4 skoky. Takto. No uvidíme, nie som si istý. Otočiť sa mal doprava. Toto je chyba. Aspoň si ukážeme, ako sa to opravuje. Troška to odsuniem. Doľava dám do koša. Malo tam byť doprava. Aj tu malo byť doprava. Myslím si. Vidíme. Tak to obnovíme. Takže pôjdeme dopredu. Otočíme sa doprava. Pôjdeme dopredu. Pôjdeme dopredu. A tam je potom doľava. Toto je doľava. Tak posledný. Je to v poriadku. Nedá sa to ani zjednodušiť. Som pôvodne myslel, že to pôjde, ale to je doprava, doľava. Tak musia tam byť tie 4 bloky. A v tomto videu posledný level, 10. Môžem použiť maximálne 12 blokov. Mám sa dostať sem. No, dvojskok nedokáže, tak toto nepôjde. Tak musím ísť touto cestou, dostať sa sem, touto cestou. Takže dvakrát dopredu. Nie je tu nič pravidelné, takže opakuj zatiaľ. Nevidím, ako by som použil. Dopredu o dva, preskoč. Otoč sa smerom doľava. Dopredu o jedna. Preskoč. Mal by som byť tu. Teraz sa otočím smerom doľava. Pôjdem o dve polička. Kde som? Tu. Preskočím. Otočím sa smerom doľava. Prejdem dopredu jedno poličko. No a mám už 11 blokov, takže takto to nepôjde. Ale ako
ako to skrátiť. Dvojskok sa nedá tak dopredu o dva. No. Naozaj nevidím, ako to urobiť, aby bolo použitých iba 12 blokov. Je tu niečo pravidelné. Dve polička pre skok. Dve polička. No toto, áno. Stačí ho naučiť, aby sa dostal po tadialto. Keď panáček bude stať tu, otočený týmto smerom, potom vlastne zopakuje to isté. A ja sa na to pozriem, či tu vidím, že to niečo opakuje. Chod dopredu, preskoč, doľava, dopredu jedna. Preskoč, otoč sa doľava. Keď sa na to pozrieme takto, tak vidíme, sa to opakuje. A toto môžem dať do koša. A dám to opakovať dvakrát, kde potom skončí. Preskočí takto, takto. Bude otočený opačným smerom, ale mám ešte dosť blokov, aby som ho nakoniec natočil správnym smerom. Takže tu dáme dvojku dovnútra. Toto skontrolujem, že či naozaj skončí tu otočený týmto smerom. Jaj, chybná otočka. Takže tu keď dojde, má otočený týmto smerom, má sa otočiť doľava, ja tam mám čo. Chod dopredu, to bolo v poriadku, preskoč bolo dobre, otočenie bolo dobre. Preskoč. A keď je tu, má sa otočiť doprava, tu mám ísť doprava. Obnovíme, vyskúšame si ten čiastočný postup. Dobre. Takže tá sa musím otočiť správnym smerom. Dozadu nemôže nejako skákať. Takže musím otočiť, dajme tomu, doľava a znovu doľava. Otoč sa doľava dvakrát. Ešte mi zostávajú dva bloky, to by malo práve vyjsť. Skokov to bude 1, 2, 3, 4. 4 skoky. Takto, 12 blokov. Malo by to byť. Zatiaľ najťažší level, treba si všimnúť, že sa tam opakuje táto časť. Tie dve L-ka. Level prejdený a končí aj toto video.